Priatelia, je tu s nami Daniel, Bratislavčan. Ináč, ty si z jedných z mojich najobľúbenejších škôl. Naozaj? Lyceum fakt? C.S. Lewis. No áno. Kde je Mikina? Ešte nedostali sme ešte. Jak je to možné? Netuším, musíš sa vedenia. Pani riaditeľka Zuzka nemá Mikinu C.S. Lewis. Už hľadal som študenta, s kým by som mohol tradovať Mikinu, lebo C.S. Lewis je moja obľúbená merch, ktorý chcem dostať. Jasné. Mal by som si ho kúpiť, ja viem. Mal byš. Daniel, máš 16 rokov? Áno. Prvý hackathon? Áno. Výborne. Tak spusti, ako sa máš na prvom hackathone? Čo veľmi dobre, myslím povedať, že mám veľmi dobrý tím, v ktorým si veľmi dobre rozumieme a pracujeme naozaj efektívne. Veľmi akože úzko spolupracujeme, všetko robíme dokopy, nehádame sa, čiže za mňa výborne. A ty si identifikoval akú rolu v tom týme zatiaľ? Akože snažím sa robiť všetko, ale skôr teda robím tú biznisovú časť, otázky, interview a možno nejaký research pomáham, kde môžem. Občas sem tam poviem, že niekto čo má urobiť, kedy, ako, aby tam nebol nejaký chaos veľký. Takže ten future CEO, no, hej? Snažím sa. Dobre. A jedným slovom, ako by si opísal tvoj tím? Efektívny. Lebo? Lebo naozaj robíme veľmi efektívne, nikde sa nezasekávame, aj keď náhodou dojde kríza, veľmi rýchlo sa z ňou dostaneme. Wow. Čiže letí to z nás. Akože... A to už je jeden celý deň za nami? No, tak áno. To je výkon. Koľko si spal? 6 hodín, 6,5. Tak takže povedz to ty. 6, 7? 67 okay. hodín. To len aby ste verili, že naozaj je to naša priemerka. Aby nás niekto neobvinil, že tu sa nespí, alebo že si spal hodinku. Vyzeráš celkom sviežo. Na raňajkách si bol prvý. Áno. Výborne. Tak, priateľu, čo považuješ zatiaľ za najťažší moment v tom vašom týme, aj keď hovoríš, že to išlo hladko, ale čo bolo najťažšie zatiaľ? Najťažšie bolo určite nejako sa dostať k tej téme, pretože boli veľmi obsiahle tie témy, veľa kontextu, veľa sme sa museli dohadovať, stalo sa aj, že sme myslím, že vyhoreli, že sme fakt nevedeli ako pokračovať. Našťastie sme sa teda pozbierali, dali sme sa prechádzku, ukludnili sme sa, dostali sme sa k tomu naspäť a potom to zase išlo úplne v pohode, čiže... Čo bol zatiaľ ten prekvapivý moment? Myslím si, že dnešok. Pretože po včerajsku som čakal, že bude taký ťažšie do obeda, ale zatiaľ úplne pohodička. Ako si rozumiete s mentormi? Veľmi dobre. Kto je tvoj mentor? Andrej a ešte Juraj sa mi zdá. Jakub, tak. OK. A čo možno by si ty vedel vypichnúť, čo ti priniesol zatiaľ mentoring? Tak teda Andrej sa zatiaľ veľmi podiela na tej biznisovej časti, teraz nám pomáha s Lean Canvasom. A teda vlastne včera nás veľmi dobre nasmeroval, keď sme mali také vyhoretie, skákali sme od témy k téme, nevedeli sme presne, čo máme robiť. A on prišiel, nasmeroval nás, povedal, že chalani a baba, toto je tá téma, toto je super, poďme robiť toto. My sa tým zamysleli, povedali sme, že áno, je to pravda, toto je super, poďme robiť toto. Ty máš 16, ja mám 40, ja už to opakujem, ale ty, čo pozerajú iba jeden Jasné, diel, chápem. tak to je dosť veľký súboj, jedenáci. Ananás na pizzu, áno? Alebo jednoznačne nie. Nie? Aj, zabolelo, ale ani ja. Dobre. Výhra alebo spánok? Myslím si, že sme ochotní obetovať pár hodín spánku kvôli výhre, ale sme v takom štádiu, že momentálne nepotrebujeme obetovať žiaden spánok kvôli tomu, aby sme to nejako nakopli. Proná hackathon alebo prázdniny? Proná hackathon jednoznačne. Wow, prečo? Skúsenosti, zážitok, naozaj veľa, myslím si, že toto veľa toho, čo sme sa už doteraz naučili a to sme v polke celého procesu, čiže... My man. Deadline alebo freestyle? Akože robíme taký freestyle s tým, že s deadlineom sa momentálne nejako nezaoberáme, proste robíme, čo chceme, maximálne ako vieme a budeme ako to pôjde ďalej. A Google alebo ChatGPT? Vieš, čo je Google ešte? Viem, čo je Google. Okay. A momentálne používam Perplexity skôr na tieto searche. Čiže tak. Dobrá, ale vieš, čo je Google, hej? Jasné, viem, čo je Google. Tak nejako sa musím dostať na ten chat. No a skús mi dať zatiaľ 5-sekundový pitch vášho tímu, vášho projektu. Ponúkame dispečerom, ako sa efektívne naučiť, ako spolupracovať. Som pokašľal. Ideš? Ešte máš sekundu. Nabrať skúsenosti. Yes, stihol. Braško, držíme palce, naozaj. Toto je úžasný tím Lycea C.S. Lewisa Bratislava. Choďte sa tam pozrieť. Všetci, ktorí prvýkrát počujete o tejto škole. Treba to vidieť, treba to zažiť. A príďte aj na Prona Hackathon. Odporúčaš? Jednoznačne. 10 z 10. Čaute.